Okej. Martin, ten kolík je tu na pevno. No hej. Nebolo by lepšie, Počkaj teraz. Kolík ešte ani nepoužívame, ne? Čo? Kolík nebudeme používať. Ale nedávaj ho, veď tam máš. No, rúbem, Maťo, rúbem! Ja ho nechám tu. Bacha na nohy. A to porisko je trochu puknuté tam. Ja ti otvorím hlavu. Jo, ja som debil, ja to opačne filmujem. To je jaká zrada. Vidíte to, čo? Počkajte, ja čekám, či to Niekto urobí pomestí. to mesto. Nie! A čo s ním konkrétne? Však vykosí, lebo už to ideme robiť. No poďme, Maťo, poďme, rob! Nechcem, jaké je zelenina, všetko. Poďme, rúbu! O to je presne na to spravené, nevšímaj.